Dopravné značky. Ahoj, vítajte v našej obci Značkovce. V Značkovciach, ale aj vo vašom meste nájdete veľa dopravných značiek. V tomto videu si predstavíme niekoľko z nich. Prvá značka, na ktorej je nápis Značkovce, znamená, že vchádzate do obce s názvom Značkovce. Druhá značka, ktorej názov obce je prečiarknutý červeným pruhom, znamená, že tu je hranica, kde obec Značkovce končí. Táto cesta je hlavná, lebo je označená značkou hlavnej cesty. Značka, ktorú vidíte, označuje hlavnú cestu. Značka hlavnej cesty s čiernymi pruhmi znamená koniec hlavnej cesty. Ak sa chcete presunúť z jedného mesta do iného vzdialeného mesta, môžete ísť po diaľnici. Diaľnica je cesta, ktorá spája vzdialené mestá, má viac jazdných pruhov a auto môže ísť vyššou rýchlosťou ako po bežnej ceste. Značka označujúca diaľnicu a značka označujúca koniec diaľnice. Ale zatiaľ nikam necestujte. Poďte spolu so mnou spoznávať ďalšie dopravné značky a pravidlá, ktoré musíte dodržiavať na cestách. Na ceste môžete vidieť značku, ktorá autám zakazuje ísť rýchlejšie ako uvedená rýchlosť. Na tejto značke je najvyššia dovolená rýchlosť 80 km za hodinu. Biela značka s uvedenou rýchlosťou a s čiernymi pruhmi znamená koniec najvyššej dovolenej rýchlosti. Táto značka nás upozorňuje, že na ceste sa budeme riadiť svetelnými signálmi, a to pomocou semaforu. Ak na semafore zasvieti červená farba, auto musí stáť. Ak zasvieti žltá farba, šofér auta sa môže pripraviť na jazdu. A ak zasvieti zelená farba, auto môže ísť. Zapamätaj si. Červená, stoj. Žltá, priprav sa. A zelená, choď. Semaformi sa riadia nielen vodiči, ale aj chodci, napríklad na priechode. Priechod pre chodcov je miesto vyznačené bielými pruhmi, ktoré slúži na bezpečné prechádzanie chodcov na druhú stranu cesty. Ak na semafore zasvietí červený panáčik, znamená to, že musíte stáť. Ak zasvieti zelený panáčik, môžete ísť, ale aj tak sa pre istotu pozrite vľavo a vpravo, aby ste sa uistili, že prechod na druhú stranu je naozaj bezpečný. O priechode pre chodcov nás informuje táto značka. Na cestách musia vodiči aj chodci dávať veľký pozor. Na blížiaci sa priechod pre chodcov upozorňuje idúce autá táto značka. Umiestňuje sa napríklad na takých miestach, kde priechod nie je dobre viditeľný. Semafor nie je všade.
Na cestách sa správajte zodpovedne. Ak vstupujete na priechod, pozrite sa vľavo a vpravo. Uistite sa, či môžete bezpečne prejsť na druhú stranu cesty. Táto značka upozorňuje na zvýšený pohyb chodcov a táto zasa na zvýšený pohyb detí v blízkosti cesty. Takýto zvýšený pohyb ľudí môže byť v rôznych častiach mesta, pri školách, bankách, úradoch a podobne. Zapamätajte si, že voči sebe by sme mali byť ohľaduplní a správať sa zodpovedne. Vodiči, pozor na chodcov a chodci, aj vy dávajte pozor na ceste a v jej blízkosti. Chodci, nevstupujte na cestu, kým si nie ste istí, že je to bezpečné. Ak sa pohybujete v blízkosti cesty a von sa stmieva, označte si oblečenie reflexnými prvkami. Vodič vás tak bude vidieť aj napriek tomu, že je viditeľnosť znížená. Zapamätajte si, chodci by mali chodiť po pravej strane chodníka. Ale čo ak chodník pri ceste nie je? V takom prípade sa chodci pohybujú po ľavej strane cesty, po ľavej krajnici, a to tak, aby šli autám oproti, teda v ich protismere. A čo cyklisti? Tí patria na cyklistický chodník označený značkou pre cyklistov. Ale čo ak taký chodník sa pri ceste nenachádza? V takom prípade cyklisti jazdia, pohybujú sa po pravej strane cesty. Jazdia v smere idúcich aut. Zapamätajte si, cyklisti jazdia po pravej strane cesty v smere idúcich aut, chodci sa pohybujú po ľavej strane cesty v protismere idúcich aut. Ak je to možné, prechádzajte na druhú stranu cesty cez priechod pre cyklistov, ktorý je označený takouto značkou. Jedno pravidlo platí na cestách vždy, a to dávať si pozor. Táto značka znamená, že nám hrozí nejaké iné nebezpečenstvo, na ktoré nie je možné upozorniť vhodnou výstražnou značkou. Preto musíme autom jazdiť opatrne. Dajte si pozor na zvýšenie rýchlosti. Napríklad, ak pôjdete na bicykli, jazdou dolu kopcom po strmšej ceste sa zvyšuje rýchlosť. Značka nebezpečné klesanie a značka nebezpečné stúpanie. Zapamätajte si, jazdou po strmšej ceste sa zvyšuje rýchlosť. Buďte opatrní a svoju hlavu si chránte príľbou. Táto značka nás upozorňuje na zvýšený pohyb cyklistov. Druhá značka znamená zákaz vjazdu bicyklov. Značka sneh, poľadovica. Pozor, sneh alebo ľad. Na ceste sa môže šmýkať. Buďte opatrní. Môžete dostať šmík a auto sa stane neovládateľné. Je dôležité prispôsobiť rýchlosť jazdy.
Aj táto značka nás upozorňuje na riziko šmiku, hoci tu nie je ani sneh, ani ľad. Šmiknúť sa môžete aj na mokrej ceste, alebo ak je na ceste veľa napadaného lístia. Je dôležité dbať na primeranú rýchlosť. Značka padnuté kamene. Pozor na padnuté kamene a na skaly. Značka upozorňuje na nerovnosť vozovky. Povrch cesty je nerovný a hrboľatý. Je potrebné prispôsobiť rýchlosť jazdy. Niektoré väčšie výtlky na cestách sú označené červeno-bielými kuželmi. Niekedy vašu plynulú jazdu autom môžu obmedziť práce na cestách. Upozorňuje na ne táto značka. A táto modrá značka s bielou šípkou vám prikazuje smer. Obchádzanie prekážky vo vyznačenom smere. Značka upozorňuje na zúženú vozovku. Na obrázku je zúžená vozovka zprava. Cesta je obmedzená z pravej strany. Zúžená vozovka zľava. Cesta je obmedzená z ľavej strany. Zúžená vozovka z oboch strán. Cesta je obmedzená na obidvoch stranách cesty. Značka zákaz vjazdu. Zákaz vjazdu pre všetky vozidlá v obidvoch smeroch. Zákaz vjazdu pre všetky motorové vozidlá a značka zákaz vjazdu pre vozidlá vyznačené symbolom. Zákaz vjazdu v jednom smere. Zapamätajte si. Rešpektujte zákazy a do zákazu vjazdu autom nevchádzajte. Všímajte si dopravné značky. Ich rešpektovaním predchádzate nehodám. Značka zákruta vpravo. Na nebezpečenstvo upozorňuje aj značka zákruta. Pozor, znížte rýchlosť. Nasleduje nebezpečná zákruta v smere, ktorý naznačuje šípka. Nebezpečná zákruta smerujúca doprava. Nebezpečná zákruta smerujúca doľava. Pozor, znížte rýchlosť, lebo nasleduje dvojitá zákruta alebo viac zákrut za sebou. Dvojitá zákruta, prvá zákruta vľavo. Dvojitá zákruta, prvá zákruta vpravo. Pozor zver. Táto značka nás upozorňuje, že cez cestu môže prebehnúť zver a tak môže dôjsť k zrážke napríklad s divou zverou. Značka so žabou upozorňuje na to, že cez cestu môžu prechádzať v značnom množstve drobné živočíchy. Vodiči by mali byť aj voči týmto živočíchom ohľaduplní. Značky znázorňujúce križovatky. Značka upozorňuje na križovatku, kde prednosť v jazde nie je upravená značkami. Platia všeobecné pravidlá cestnej premávky.
Prednosť v jazde majú autá prichádzajúce sprava. Druhá značka, križovatka s prednosťou v jazde. Značka informuje o prednosti v jazde v najbližšej križovatke. Je to križovatka s hlavnou a vedľajšou cestou. Križovatka. Značka Daj prednosť v jazde. Ak je na križovatke umiestnená táto značka, povinnosťou vodiča červeného auta je dať prednosť v jazde. Ak by si vodič túto značku nevšimol, mohlo by dôjsť k zrážke aut. Stop! Stoj, daj prednosť v jazde. Vodič musí dať prednosť v jazde. Pokračovať môže v jazde, ak si je istý, že je to bezpečné. Kruhový objazd. Kruhový objazd je okružná križovatka. Značka prikazuje smer jazdy v smere šípok. Značka prikázaný smer jazdy, prikázaný smer odbočenia. Značka prikazuje jazdu vo vyznačenom smere a odbočenie vo vyznačenom smere. Značka zákaz otáčania, značka zakazuje vozidlu otočiť sa a značka zákaz odbočenia. Značka zakazuje odbočiť. Značka slepá ulica. Značka slepá ulica nás informuje, že cesta končí a nie je možné pokračovať ďalej v jazde. Zákaz zastavenia a státia. Značka nám zakazuje zastaviť na označenom mieste alebo úseku cesty. Ak by vodič tento zákaz nerešpektoval, môže byť odtiahnutý. Zákaz státia. Zastaviť môžeme len na krátku dobu za účelom nastúpenia alebo vystúpenia osôb alebo naloženia a vyloženia nákladu. Parkovanie. Na miestach označených značkou parkovanie je dovolené zastavenie a státie. Ale skôr, ako zaparkujete auto, viete, aké značky súvisia so železničným priecestím? Poďte spolu so mnou spoznávať ďalej. Značka Návesť pred priecestím informuje nás o vzdialenosti k železničnému priecestiu. Návesť s 3 pruhmi znamená, že železničné priecestie je blízko. Návesť s 2 pruhmi znamená, že železničné priecestie je ešte bližšie. A návesť s 1 pruhom nás informuje, že železničné priecestie je celkom blízko. Značka železničné priecestie a železničné priecestie so závorami. Značka Výstražný kríž označuje priecestie,
Značka so symbolom blesku znamená, že dráha je elektrifikovaná a v jej priestore je vysoké napätie. Pozor, vlak. Zapamätajte si, že je veľmi nebezpečné vstupovať na koľajnice, prechádzať cez priecestie. Na koľajniciach sa môžete potknúť, spadnúť a vlak by vo veľkej rýchlosti nestihol zabrzdiť. Nevstupujte na priecestie, aj keď sa zdá, že vlak je ešte ďaleko. Dnes sme spolu spoznali niekoľko dopravných značiek a dopravných pravidiel. Verím, že video bolo pre vás prínosom a veľmi sa teším na budúce. Ahoj!